začíname, prvý deň, je sobota, chystáme akurát veci, máme tu ešte dosť veľa bordeliku, presúvame to do malej sály, pretože tam bude aj strižňa. Už som fúkal balóny, len už moje vačky nevládzu, tak som sa dal na toto. O 4. máme registráciu, budem prvýkrát riešiť dokumenty, takže som zvedavý, dúfam, že to dobre dopadne, že niečo nedomrvím, ale nebudem tam sám, takže... Pomaly chystáme, ako som už hovoril, bol som zavesiť túto tabuľu pre rodičov hlavne, aby sa tu zorientovali, keď pôjdu autami. Ale zistilo sa, že táto tabuľa má ísť nižšie a tu je obrovský kopec a ja už ho nehodlám znovu šľapať, keďže včera som sem prichádzal spotený, ešte aj s kufrom. Ja viem, je to moja chyba, ale chcel som ísť. Ale tak, keď už tu je auto, tak treba využiť, nie? V strižni takzvanej, je to inak malá sála, ale už toto máme ako tak ready. Toto je pre fashion, tam sa budú modelky fotiť, no tu je aj ružová stena. A tuto s Freďom, to je Freďo. Čaute. Tu máme strižňu, teda no, decka tu budú mať strižňu. Ešte to na 90% len, ešte tu musíme trošku poupratovať a potom to tu bude oveľa, oveľa lepšie. Stále máme čo robiť a čas plynie, čiže musíme to stihnúť, ale my to stihneme. Svojnoho dole, tak som to opäť vyšlapal. Kokos. Ale išlo sa mi lepšie. Išlo sa mi trošku lepšie, lebo nemal som kufor. Nešiel som 2 km. Ale beriem to ako taký workoutík, lebo musím zhodiť trošku a verím, že toto zariadenie mi v tom pomôže, pretože tu je milión schodov a budem behať hore-dole. Uvidíme, aj ide nejaké autíčko. Registrácia je skoro za nami, ešte nám chýba jedno dieťa, ale väčšina už prišla. Nebolo to také strašné, ani som nemal nejaké stresy, úplne pohodička, dokumentácia, super. Teraz pôjdu také tie klasické veci, čo už ste možno aj videli v predošlých ročníkoch táborových denníkov, že teraz budeme rozprávať deťom hlavné infošky, pravidlá, teď a teď. Dúfam, že budú poslúchať a že nám nebudú skákať po hlavách. Je skoro 1 hodina a ja som v strižni. Inak by som spal, len keďže som na tomto tábore aj masmedialec, takže mojou úlohou je aj fotiť aktivity a takéto veci. Idem ešte preriediť fotky, poslať ich a dúfam, že sa aspoň niečo vyspím. Dnes je na pláne workshop, ako tradične vysvetľujem deťom základy nakrúcania, strihania. A teraz je taká zmena, že normálne si to aj skúšajú. Normálne som im predtočil videjko, skúšajú si, čo im na základe teórie poviem. Je to super podľa mňa, že normálne, ak si sadnú za počítač, tak teraz vidia, že asi to nie je až také jednoduché, ale aspoň si to trošku vyskúšajú, keď len základné katy, základné efekty. Môže im to pomôcť motivovať sa, že chcem sa v tom zlepšiť. Čakám druhú skupinku momentálne a o hodinku máme obed a potom budeme robiť aktivity. Dúfam, že už to bude trošku voľnejšie, lebo toto je trošku také, že ide mi huba stále, ale baví ma to, strašne ma to baví. A verím, že decka si z toho niečo odnášajú.
Co je? Roztliskávač. Aj, aj, vyliaté, vyliaté, toto nie je dobré. Modrí sa nepotešia. Máte vyliaté inak, viete o tom? Nám to niekto vylial. No. Preteká! Nepreteká, nepreteká. Čo by som tam vylial tento sen? Nemôžeš. Hráme hru vodopády, hra spočíva v tom, že decka musia naplniť pohárik a musí to pretekať, čo vytvára vodopád. Je to celkom švanda a decka to náramne baví, vidím. A? Máme ďalšie? Zradala človekom nejakým. Ajajajaj. Navrájde späť! No po. No, je to taký vodopádik už trošku. Taký skok, by som povedal. Tak bež, aby si bola viac. A jedeme. Nice. Modrí zase majú vyliatú vodu. Ale bože! Ja to nehrajem! Ja som to nebol. Aj, červený majú vyliatú vodu. Červený! Vrátilo sa vám to teraz? No som zvedavý, jak budú reagovať, že keď zistia, že to majú vyliaté. No, niekto vám to vylial. To je nefér! Tak ja som vyliať. Nie. Vy ste dva razy modrý vyliali. Treba pokračovať. Moja veľmi, veľmi obľúbená hra. Takzvané ovocníčkovo, ale tentokrát je to niečo za niečo. Sa práve začína. Aj. Počkajte, aké budete unavené a unavení. Nakoniec som zistil, že to nie je úplne tak. Je to niečo za niečo, hej. Teda ja im dám ten listoček a oni na oplatku musia niečo urobiť, ale momentálne moja rozmýšľavosť je na dne nula, takže úplne tu také somarinky dávam. A už mi idú ďalší. Čo si brozíš? Tanier žltý. Žltá. Slnko žltá, tanier žltá. Obe mám. Ale na oplátku mi... Povedzte mi, búvaj dieťa, krásne prvé 4 slohy. Čo? Prvé je teda 4 verše, pardon. Ale ja to nepoznám. Búvaj dieťa, krásne, nepoznáš? Nie. 10 krát skočte na mieste. 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborne, páči sa. Obi dve? No jo, čaute. Čo si prosíš? Červený... Stojan? Červený stojan... Nemám na sklade. Môžeš ísť ďalej. Nešikaný ma. Ako? Cesta do chrámu. Tu sú schody. Že sú? Cesta do chrámu. No nech sa páči, opuste chrám. Už zatvárame. No, ale nie. Ešte pokračujem. Ešte mám pár lístočkov. Je to zabava. Dosť ma to baví. Dávam im také už úlohy. Nie len, že povedz mi toto tamto. Normálne posielam ich po stredisku. Hýbaj za tamto, za tamtým a sprav toto tamto. Kráča. Dobre, a tebe, George? Veľmi dobre. Tebe ako sa kráča? A tebe dobre. Hrozne? Prečo hrozne? Bolia ma nohy. A však na to sú, aby si kráčala. Potím teplo. Sa. Fú, teplo je. Vládzeme? Nie. Jakže? Jakže? No, išli sme dosť dlho. Dosť dlho? My sme zdolali Mount Everest. George. Kamoško, boli sme len túto kúsok dole. Ako sa vám kráčalo? Dobre, mám ísť do Richie, fajn. Ako sa kráčalo? Dobre. No, tebe? V pohode. No,
Ale tak. No. A čo ale? Ale, no. Ty čo, dobre sa kráčalo? Hrozne. Ale kde hrozne, čo? Prestade to tam bolo ešte dobre, ale späť hrozne. Lebo to bolo všetko dole kopcom. No a hore sa kráča fajne, nie? Štvrt na jednu. Zhruba o takomto času som aj včera išiel spať. A dnes nás čaká nejaký Gumiland. Asi tam budú pneumatiky, alebo ja neviem čo. Nikdy som tam nebol, tak som veľmi zvedavý. Idem sa vyspať. Čo tu ben sám? No, nikto tu nie je. Každý chrápe. No. Deň za nami. Prešiel ani neviem ako. Bol som prvýkrát v Gumilande, čo som ani nevedel, že v Bojniciach niečo také je. Co si predstavte veľký stan, kde máte asi 10 skakacích hradov. Akurát, že som neskakal, ale fotil som, kameroval. Idem robiť moju večernú rutinu, a to nahrávať fotečky, triediť a dačo strihať. Môžeš odísť? Chceme spať. Ideme ťa preniesť. Prenies svojho animátora. Peňo, zmys tých mys. Ťahaj. Poď, ostaví ti tej izby. Ježiš mi, Krist. No zase sa vidíme na tábore. My sa len na táboroch vidíme, tradične. Čakáme ešte na Fifka. Áno. Prišiel dneska... do Prievidze. No pokoj. Dneska budeme spojení, ale dobre. To sa stáva, že keď dvaja točia, tak si navzájom skáču, hej. Takže no. Stáva sa. Jo. Ešte aj do môjho musíme točiť, vieš, ale... Jaj, dobre, čiže ideme teraz ku nej? Áno. Čiže... No počkaj, zase budeme video. Áno, dobre. Dobre, hej. No, pohode. Takže, už som na tábor. Serus, čau. A točíme. Yes, zase double vlog. To je také super. Tu sedíš už jak na, ready na fotku. Jak keby sa na tábor ideš fotiť, vieš, ja, že... Ja, úplne ready, ja. No, no, tak... Čau. Dobre, to pohode prešlo. Tak, vzdialenosť. Tak, aj. Nechodí ku mne tak blízko. Aj, pardon. Dýcha sa v pohode tu? Nie. Pardon, vydržte ešte to. Začal žijem. Začal žiješ. Nie, že sa udusíš. Ja mám celkom klaustrofóbiu. Fakt? Juj. Teraz obrovským potlskom privítajte. S obrovským potleskom privítajte Fifka! On sa tam zasekol! Áno! Zatiaľ žiješ! Prvá hodina! Aký pekný podpis, ja mám také dubacké! Tak sprav 12 hodinový stream, že trénujem si svoj podpis. Áno! To som nikdy neprekonal, pozor. Počkaj, je to také pekné.
To pravil. Dobrý deň, víta vás pán bakalár Filip Janoš pri večerných správach na Jojke. Dostalo sa nám hlásenie, že tuto v Bojnických lesoch sa potuluje nejaké spité malé decko. Tuto niekde v týchto Bojnických lesoch, takže dávajte si na seba pozor, je to tu nebezpečné. Aj, už niečo počujem tam šušťať. To máš na miesto fale na toto, čo chodíte do džimu. No, už neboli ty roky. 5. Jak vyčať, ne? Čo? No. Vyskočíš a klik. Tak ja som... Vyskok a drep. No dnes to vidím na infarkt. No, no asi. Co som naučil nový trik za posledný rok, takže... Nemám to nakrútené, ale pivko za tú šmikol, už to začína. Spadol som, ať som si prenerávil gáce. Už to začína. Skoro som zomrel. Ty dávaj si pozor. Preboha. Nie, tento nesmáči dobre. Si... Prežil! Zas ma vodí po turistika. Zas a raz. Toto je mierny stupáčik. A tento tu nás sa šťažuje. Ty radšej nechoď na to. Pivko je sráč! To sú slova do boja. Pivko je sráč! Chudák Pivko, on je šikanovaný. Prežili sme. Zatiaľ sme prežili, Georgi. Zatiaľ, to je najhoršie za nami. Ale... Sprezal, že to určite teraz taký puch. No to je pravda, to sa môže stať. Ale ešte stále je tu. Ešte stále neodišiel, ešte stále sa to môže toto. No však už má díru. Čo si nepodľa mňa niečo? Hovi. Čau, prežil si to. Ešte idem kopec zúbe s autom. Jo. Čau, Gregor. Čau. Posledníka sa vidíme, teraz zomrem, keď pôjdem z kopca. Teraz zomrem, keď... Alebo ťa nepustím. Z Bojnickej nemocnice pošleme storku potom. Dobre. Čau, drž sa. Drž sa. No poď. A poriadne pridaj. Dobre, sa udeká. Dobre. No a dáme, že pokade dá. Dúfam, že ťa neprejde. Čau. Toto sa len tak nevidí. Som musel normálne opustiť svoje stíhacie miesto, lebo toto, to je nádhera. Wow. Tak krásny oblak som už dlho nevidel. To je úžasné. No dnešný deň prebieha tak, že decká si momentálne spracovali svoje scenáre na videá a teraz to išli nakrúcať, sú takto, no nevidieť ich, lebo išli na svoje miesta, kde nakrúcajú svoje videá a som veľmi zvedavý na výsledky, pretože mali dostatok času na to. Toľko sa mi páči takýto kreatívny workshop, že si spísali scenáriky, teraz si to idú nakrúcať, že reálne si vyskúšajú, aké to je byť v tej pozícii režiséra, herca. A ako sa nie všetko podľa scenára môže vydariť. A mne už pomaly odchádza hlas. To je asi prvýkrát na táboroch, čo som, že už ráno som nemal hlas a už teraz cítim, že mi to odchádza. Posledný deň a môžete počuť na tom hlase, že ja som naozaj neklamal, ale naozaj už mám vykričaný hlas pomaly a s týmto hlasom treba vyskúšať starú známu vec a to povedať EA Sports, it's in the game. Neznelo to až tak dobre, ale čo ti poviem, už som trošku vykričaný, ale ono to príde ten hlas.
Chalani hrajú práve NHL. Hokej, fajn, už mi len pivečko chýba, čipsiky. No, 3-0 pre Kanadu. Tu je kútik, taký chatting. Pôjdu tieto dve sa biť do klietky za chvíľu. Aj, to je nokautík trošku. Ešte z posledných síl. Aj. Dobrý deň, kto ste? Som prekvapenie na fashion. Oh, tak vitajte, teší ma. Teší ma. Tak, aká bola cesta? Vidím, že zďaleka ide. Cesta bola veľmi dlhá, unavná, je veľmi teplo. Áno. Nemali nikde klímu? Tak tu sa u nás ochladíte. A máme akurát večeru, tak dobrú chuť. Perfektne, ďakujem. Dúfam, že ťaká zelení. To bolo posledné dieťa z tábora a tábor je za nami. Ja už som doma, konkrétne v dielni. Kokos, úplne pozerám sa na seba, ja som tak zničený, to je otras. Ja som, kokso, nespal asi 40 hodín. Ja budem tak dlho spať, už to vidím, ja budem tak dlho spať, ale ešte chcem ísť strihať tento vlodiček pre vás, tento week vlog. Som to dal na Instagram, kto ma nesleduje na Instagrame, prichádzate oveľa, takže šup, dajte follow. Ty kokos, počúvate, ja som normálne dostával vypináky vo vlaku a v autobuse a do toho vo vlaku bola taká kosa, to nebola klíma, to bol mrazák. Mne tam tak chladno bolo, pretože ja som išiel v krátkom domov a nečakal som, že vo vlaku mi bude zima a jak som vystúpil v Nitre, tak také teplo fajnové, ty kokos, to bolo nehorázne. Prvýkrát som robil takýto week vlog, takže uvidím pri edite, že kde som spravil chybu a podobne, ale tak snáď sa vám to páčilo, dajte like za snahu, že som sa snažil. Nechcem robiť nejako už, že čo deň to video, pretože ty kokso, pri tomto turnuse by som to ani nestíhal. A oveľa viac mi vyhovuje takýto formát, že niečo natočím z každého dňa. Aj keď som moc nekecal, snažil som sa. Hej, hľadám sa v tom, snažím sa, dúfam, že to stalo za to a ďalšie turnusy sa budem snažiť vylepšovať. Ja si idem oddychnúť, pretože v piatok nastupujem na veľmi, veľmi zbesilú jazdu, pretože budem mať 4 turnusy po sebe. Ja nebudem doma 4 týždne, bude to masaker, teším sa na to a som na to ready. Ale teraz nie, pretože som unavený, nespal som poslednú noc, takže sa teším na túto noc, že sa konečne vyspinkám. Bože môj, ľudia moji milí, viete, aký je spánok dôležitý toho? Nepodceňujte spánok, fakt. Ak ste unavení, bežte spať. Ja som nespal, pretože som mal nejaké povinnosti, ktoré som našťastie splnil a som rád za to. A už strácam pamäť, už nemám pamäť, čiže majte sa krásne, ďakujem, že ste si pozreli videjko. Čaute!